Američania plánujú vystúpiť do otvoreného vesmíru skôr než my. A to nemôžeme pripustiť. Sme pripravení riskovať. Pripravte sa. Štart! Tlak v komore je vyrovnaný. Začnite s výstupom do otvoreného vesmíru. Ruská kinopremiéra. Celá krajina sa na teba pozerá. Celý svet! Nechápem to. Čo je s tlakom? Cítil som úder do trupu lode. Buďte pripravení na všetko. Stačí malá iskrička a zhoríte zaživa. Ľuša! Ľuša! Prvý vo vesmíre. V stredu o 20:35 na Jojke.